Čaute ľudia, ja vás zdravím môjho ďalšieho videa. Dneska som tu spoločne so Sienkazom. Dobrý deň, dobrý deň, dobrý deň. Oliver, no. Hráme na servere, ktorý by vám poslal. To je Capture the Flag. Neviem, o čo ide. To je zároveň, keby si musíte kradnúť kryštále a niesť to na svoj kryštál. A také hovadiny, takže kde mám sa teraz pripojiť? No tak tu pred za mnou a tu klikni na hra Capture the Flag. Klikol. No a teraz daj na hodný tým, šlapni na to. No a vyber si z týchto 4 klas, že má si ich vybrať, za ktorú chceš bojovať. No to je jedno. Tak si vyber hociakú, spravím. Vidíš, už hrajem. A ja hrajem, čiže je to mapa Binarita. Sme tu len dvaja, smrť cipneš, ty hovedo. No to musíte takto jak asasíni správni, tak vidíte. Áno, áno, áno. A ty si hulvat. A jak sa vám doplní životy? Vieš, že ak máš tieto ako máš tie červené farby vám. Počkaj, aha, už som to našiel. A tie musíš zjesť a to ti dajú proste healthy. No musíš ma killovať. Ano, ale čo si máme čorovať? Tieto kryštále, ty máš tiež svoj kryštál a ja mám tam... Čo srom? Tak ma budeš srať. A jak to mám zobrať? Ale ja zľavím. Thank you. To nejde. Hej, to sa prvé kolo, keď sa hraje, tak to je iba na bitky. Aha! Choď preč, ty debil. A jak to mám položiť sem? Nijak, to ešte si nezobral, pretože prvé kolo sa hraje iba na zabíjačky. To si mal takto povedať. No sorry. Choď preč. Ja mám drevený meč, ja ťa zabijem, ty postihnutá kačka. Poď. Taká postihnutá kačka. Prepačte, že mám zapnuté FPS. Ale to není... Ja mám poha pečka. No ich vidí. Čus. Ja ťa serem. Ježiš, ty debil. A jak to mám teraz čornúť? To ešte sa nedá, to musí skončiť mapa a potom musíme vybrať novú. Sypraš. Ježiš, no ja som rytier, no poď. Dáme si taký súboj. Dáme si taký férový súboj, no aj keď to barzne o férový, ale teraz si dáme zase súboj. No, kto je lepší rytier? Ja sa hilnem. Skap ty stína. Jo, vyhral som lepší rytier, ahoj. Teraz som šermiar a mám diameč, no poď. What the hell? Ale ty máš protection 2, ale ja mám protection 1. Naj sa, poď, zemri. No, ty si ma zabil. Ja si dám chemikádo a teraz sa poď. Mám zapnuté FPS, ale to nebude vadiť. Nebude vadiť, že mám zapnuté FPS, nie? Počkaj, vypnem FPS. Sypeš! Čo bol si? Ani raz si ma nehitol. No, raz. A jak si mám zmeniť klasu? No dáš inventár a tam máš vajíčka. Tam môžeš si vybrať iba šermíš, hlučišník, rytír a chemik. A keď skapeš, tak... No pripojil sa nejaká lentilka, cez. Iď preč, ty pozorant, iď preč. Umri, fuck. Tu si ja mám teraz elixíry. Lebo som chemik. Zajem na chemika, poď sem! A ťa vidím podľa mena. Ty si ťa videl, ja som oslepený a som ťa videl. Ha, on vyšiel ku mne! To ryti! Poď ku mne! Do prdela naspäť! Umri! Ale tá lentilka ma sere. Bejom! Ne, počkaj, ja sa odpojím do lobby. A ja budem proti vám a potom budem s tebou. To čekaj, ja sa dám do toho lobby. Ja počkám, dokiaľ sa nerozdelíte. Bojujte spolu, aj keď ste spolu a nedáte sa zabíjať, tak bojujte. Bojujte za slávu a česť. Bojuj za slávu a česť. Už to urobil! Dobre, ideme rýchlo. Bež presto.
Toto môžete vidieť, Stoja- čo to robia iba nubovia. Však ja viem. Ja som s lentívkou! Štetka. Štetka. Co děláš mimo kamarátovi? Co to děláš mimo kamarátovi? Co to děláš mimo kamarátovi? Hej, no to ja ti... Ježišbože. No, teraz vyber na zemi. A vyber si účišníka. Už mám. To je, vieš, ako to je bomba. Prídeš, vyber na zemi. Kontrolujem čas. Na zemi. Tota tretia mapa asi. Dobre, bude na zemi. No a vyber si účišníka, to ti najlepšie radím. Boj sa, ja som idiot. Utekám. Aleluja. Hej, a keď bude na zemi, tak si musí vybrať účišníka, lebo to sú také... To budeš padať do sveta často. Pozri sa. Hoža. Fuck. Toto je parkour, to z hodiny pre mňa. A toto sa nedá skočiť, to musíte uznať, to sa to nedá skočiť. Ešte mi dochádza hunger. Dobre, prečo mám tohto geja? ideme zabiť Magora 500, ahoj. Ty! Idem ti po kryštál, ahoj. Ahojky. Dobre chlapče, máš blindness. Ty si chcel, máš blindness. Serem ťa, ahoj. Ale hovno, nemám žiadny blindness. Vypadni head, debil buzeránsky. Jak to, že mám blindness? Za tebou. Ježiš! Férovosť! To je férové. Toriť, ja som skoro spadol. Vidíte? Takto sa kradnú kryštály ako asasín. To je v prdeli, že je sám, ale to je jeho vina. Dobre? Či Ide to sa je? čitovať. Ja sa bojím. Čus bus. Zemři. No. Verande, ja idú ku kryštálu a ti odstrelím tvoj vtakopisčie vajca. Za tebou. Nice. Neukradol si kryštál, už ho máme my i haha. No poď si zabiť ma. Poď, Pisku, poď. Ja ťa mám rád, poď na mňa. Aj keď nie až tak dobre, ale... Poď, Pisku. Ty debil! Ty pozerám, tak už ťa nemám rád. Už ťa nemilujem. Oni si nemiloval, ty gej. Umri! Jo. Matilka ma zabilo. Trošku si mi lagol. Poď. Ty buzerám sa tam. Druhýkrát. Debil. No, teraz som sa nasral a idem rytiera, aby som ti ostrel tvoje vajčiska. Ja ti ich rozmlaskiem na čínske kung pao. To je tvoje vajčiska, bude z nich vajcová omeleta. Čus bus. Ty debil. Poď sem, Spadneš. skap. Ty debil, nespadnem už. Ja som talentovaný zajac. Nejak ty netalentovaný, neviem čo. Čus bus. Choď preč, nemám ťa rád. Spadni! Spadni, ty debil. Ty depilácia mozku, poď sem. Nice. Ešte je nejaký anixie. Čo nejaký anixie, áno. Nejaký debil anixie. Pretože to je náš kryštál. Lentívka, nice. Poď. Ty všetko. Lentívka, poď. Až do prdele. Padni, jo. Poď.
ja som jej dal 4 headshoty. 5 headshotov! Ja ťa seru, Magore. Ty si to videl! Ja to jdu. Ja to jdu zebrat. Ahoj! Vláčik ti ujel. Dobrú noc. Večerníček si premeškal. Máš zaracha. Ty si šviňa. Ty debil! Ty debil! Mám srdiečko! Ano! A tu to sypneš! No teraz som sypal. Mám srdiečko. Som dobehol s tým kryštálom. Paráda. Som boss. Nesi. Som boss. Si Som šviňa. boss. Som boss. A jak to vieš? Jak vieš, že nie som? No čo vlastne nie som. Vieš čo si Ale ty? to fakt nevadí. Čo? Ty si... Ja neviem, čo si ty. Ty si Ja neviem, čo si tréning ty. dummy. Ja nie som ty. Ty debil zasraný. Ty buzerán, dede. Ja ti rozmáždím vajca. Ale fakt. Ešte keby tu bol Mesquite, to by bola hra. Turničia zase som spadol. Víte, to takto môže len 20 krát zhebnúť. Je to celé seklo. Ty vole! Ty tam čo robíš? Zlatý chlapčeta, ty kam ideš? A ty tak do prdela naspäť! Zhebneš! Zhebneš! Yes! Tak. A ježiš mňa boja prsty. No vy debil. Has! Ja pozer. Daša máze. No, kde dáš dvojku? To je pracha písek. To je Dedas dvojka, vieš o tom. Či Dedaska iba. Debil. Dobrý snajper. Tento servery srať na záchode. Ty debil, ty tam čo ideš? Štekta, ty nikam nejdeš. Toto je noob! Spadni. Nechcem! Zapal som si život. Jo. Tvoj len Tylka, chránim ťa. On je šermiar. Zase som spadol. Vidíte, to robia debil. Toto robí debil, furt zhebne. Poď len Tylka, chránim ťa. To si dolítali, večlené. Vyhrali sme. Teraz si preš. Ty debil. Hej. Kapal. Ja ne. Ja som sa pridržal. A teraz si preš. Fuck you bitches, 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 fuck you bitches. Goriti. Nice len Tylka, to musíš je do nice. prdele naspäť. Good idea. Vlastne keby náhodou ja som Jenka. Čo ste? Žiadku? Ty debil. Nie, my si tu hráme, poď Chodoriči. Zase spadnem, hej? Zase spadnem. Jo, teraz som nespadol. Oslavujme moju najlepšiu smúť. Už za 13 končíkovo. A ty zase zhebneš.
Hej, za 4 rímske kolo sa nám polamalo a do vody popadalo, urobilo bas. Čo? Červený tým zvíťazil vás Budienkas. Dobre, takže už to asi ukončíme. Počkaj, daj inventár, daj Už to ukončíme. daj lobby a daj, Ticho buď. počúvaj, dajte lebo. Dúfam, že sa vám toto video páčilo. Čus. Au.